Mali sme čo? Zwei Slovakiš. To bol rollercoaster emócií, ale sedíme, letíme, teda budeme letieť. Máme tu tečku. A je to aj na marketinčínskom. A tu každý úkoty. A nerozumieme absolútne. Nerozumieme. Ideme do Osaky dneska. Vypadalo to veľmi strašne. Trojkapedy sme extrémne. Maja už nakúpil. Maja už začína. O tomto sa nebudeme rozprávať. Maja už začína darčekmi v Číne. A tu si ideme takto proti satkať. Jak sme prežili náš prvý zážitok v Shenzhene. Veľmi márne sme si zvykli. Zvládli sme to, podotýkam, bez telefónov, lebo celý čas sme tu bez Wi-Fi. Takže jediné, čo som si dnes našiel na internete, bolo, koľko je yuan do eur. Aj tak to nebolo úplne presne. Nefungujú maily, máme oči jak veveričky. Ideme si dať brutálnu masku a ideme čudovať. Peace. Akože trošku zatuchnuté, ale... Freska nejaká. Ale pozri tu na ešte dole. Čo máš Obraz vlastne? níz. Môžeš zavediť. Tak to vyzerá. Je to hot? Jak nebo. Los Angeles. Thank you guys. Dobre to vypadá. Vieš, že... Ďalší vlogík. To vypadá, ako keby robil 16 hodín v house. Jediný jelen tu je Majo. Toto sú naši noví kamoši.
toto je Majo. Toto je Majo 2. To máš za to, že mi chodíš na pozemie. Dobíte ho. Odkiaľ kráčame? Z krásneho onsenu tradičného z roku 1880 či kedy. Je to z najstarších onsenov v Japonsku. A Majo vedie, takže zase nevieme, kadiaľ ideme. Nejdeme dobre, jak vždy. Tak to je pohoda. To je pohoda. Keby Majo lepšie vedie, tak sme mohli ušetriť veľa času, ale zase videli sme aj čo sme nevideli. To absolútne nie je pravda. Je to veľká pravda. Vôbec nesúhlasím s tým. ďalej. Ja nemôže, keď z každého bodu 5. Necítim. Také jemné to je. Dobre to je. Myslím si názor. こちらの紙に分け書いていただいて大丈夫です。Nihao, priatelia. Vítame vás V ďalšom vlogu, a kde sme? nad Kobe. Nad Kobe, na lanovke. Na Hell Garden, na lanovke. Ale nedostali sme sa do food bath, čo ma trošku mrzí. Ale spravili sme si voňavky, prosím pekne. Spravili sme si spray na izbu, room spray. A spravil som si na auta voňavku. Ale môžeš to aj hoci kde. Môžeš sa dať aj papky do skrine. Kľudne si to len také. Sugojde sú. A išlo mu to. Nebolo to ani drahé. Ten room spray trošku, hej. Ale to sme mohli efektovať zároveň. Mohli sme. Úplne v pohode. Ale akože toto je veľmi... Vlastný výhľad. Úplne. Toľko dôchodcov na jednom mieste som asi ešte nevidel. Možno tak v Kauflande o 12. na Slovensku.
ale toto je veľký luxus. Konnichiwa priatelia, už sme to zmenili, sme viac po japonštiny a sme v ďalšom našom ubytku, ktorý je Ryokan. Že Majo? Rojkan? Akože Rojko? Rojko. Ryokan. Ryokan. Nie je to Rojkan. Je to Ryokan. Je to Ryokan. Nie, je to Ryokan. Koľko rokov má? Neviem. Nevieš. Neviem. Má aj vypnutý. Nebol tam lore k tomuto. Nebol. Ale budeme si tu skladať vlastné postele. Budeme si, čo tu máme, všetko sme podostávali. Ideme sa vybaliť a dať, čo tam bola, Váňa. Normálne, súd. Súd s pivom. Musíme nakúpiť veľa litrov piva. Majo, vstávaj. Že ma prší teraz. Chováme sa. Ideme na bicykli. No, ideme na bicykli v daždi. Toto je vlog. Nesúhlasím s takýmto timingom vlogu. Nezúčastňujem sa. Čo sa ideš vyvážať? Páš si potrebujem. Majo sa pýtal už asi každého, možno 10 ľudí. To možno asi nie. Ešte 10 asi nie, ale minimálne každého sa spýtal, že či nemá kolečko. Či nemajú kolečko. Boruto sme hľadali. A nakoniec som zistil, že nepotrebujem bortu. Potrebujem nový kufor. Jedno. Vybavený, proste vybavený. Proste je tam nit, ktorý donitoval. A už je tam iba kolečko. Kolečko, ktoré sa netočí a krúti sa všade. Kolečko, ktoré nekolečkuje. Kaž. Počkaj. Dobre, čo? To nie je zle. Ale je to také nevýrazné veľa. Fajné vece. Dobre si to namiešal. Dobrý mixing. Dúfam, že banána neoslepneme. To by sme už oslepli včera. Preto možno nám to tak nepáli. Dneska, až tak. A tým že kvôli tomu, že sme hlavní. Asi hej. A ideme sa nájsť momentálne na fajnovú sobičku. Si ideme dať. Sovičku. Sobičku. Majo to našiel. Máme pekné ubytko. Dostali sme tu na guide číslo 1. Tu je guide číslo 2. Úplne si cítim jak dôchodca s mapou niekde vo Zvolene. Izba pomerne taká menšia, ale za to veľmi pekná. To je more. To je more. Takéto si dávajú na rukavy ľudia robiť. Si dávajú tie kapriky a potom si dajú toto. Povedz niečo po japonsky. Ihá priatelia,
Jazdia tu kone. Kôň za 3, 2, 1. Hej. Chceli sme sa aj my povoziť, ale Chceli sme jeden pomôcť, ale nechcel. koniem sa majú pásť a vychytali sme brutálne počasie. Vyzerá, že ktorý dement by sa vydal v 10 mm drážkach do bambusového lesa, ale má to svoje výhody. Jazdia tu kone. Že tu nikto nie je. Ale teda je tu menej ľudí, výrazne menej ľudí. Ale aj tak najväčšia atrakcia zatiaľ sú tu japonské kone. Japonské kone a Indovie. Japonské kone a Indovie. No. A chodia tu oblečení v... Dievčatá tu chodia s parazolicmi takými. Ktoré sme mali aj my. Proti slnku, ale... Hej, mali sme jukatiny. Včera, alebo dneska na stredne. Máme tu suvenír shopy, akože obyčajné. Sajvara. Nie. Aj tá obloha. El sanguchito que me comería. ¿Te estoy quedando la foto? No. Konnichiwa. Nihao, ideme po činište znova. Máme tu Yakumo, veľmi vraj známy bar, ktorý nám bol odporúčený pán domácim. Marino a on sa ako volal Yakusa. Vždy, keď začína Y, tak hovorím Yakusa. No a Majo, povedz nám, odkiaľ ideme? Fajnového onseníku znova. Pomočili sme sa. S Japoncami sme sa rozprávali. Boli tam nejakí 15-16 roční, tak nejako veľmi. Tak nejako. Školáci nevedeli ani po Čo majú? japonsky, Oni majú ani... v saune televízor. V saune Ja som bol to- v Riti, že v saune televízor, to som ešte v živote nevidel. A že vraj v každej japonskej saune je aj televízor. To ani na Slovensku vôbec nie je televízor. A pre nich to nič, pre nich to bola ako normálna vec, ale to nebola taká klasická fínska sauna alebo taká drevená sauna. Boli aj pipy, nejak ponapájané a bolo to akoby, čo sú také tie párne sauny.
Skôr to mi skôr pripomínalo. také, jak sol tam bola cítiť. Hej. A oni tým, že tam teraz nás zarazí možno niečo. Ďalšia vec bola, že tentokrát tých onsenov bolo viac, ale v jednej bola aj mirivá voda, voda živá a voda divá. Ďalšia bola s takými výbojmi, tu stále niečo chodí. Človek sa nemôže ani V prechádzať. jednej z tých vaní, alebo čo to bazénikov, bol proste zástočky tam boli vo vode. A z nich ich chlap. Aby si mohol nabiť telefón. Ako, Je to také majú, výboje aby elektriny. si mohol nabiť telefón? Podľa mňa celý sa nabíjal. Bolo to divné. A bolo to zaujímavé. Ja som to neskúšal, radšej. Vybrovali ti svaly proste. Podľa mňa by sme mali stať auto. Inak neviem, či by sme mali chodiť už dnes. Nemali by sme. Už toto je posledná naša chôdza. A Posledné pomazanie. Áno, dneska. Takže uvidíme, že či to zvládneme. Tak počkaj, tak to ideme naspäť. To sa otáčame. Ale ešte, aby sme sa vrátili k tomu onsenu, tak tento je od nás pár metrov. Sice už kráčame nejakú dobu, ale to len preto, že nedávame pozor na cestu. 4 minúty pešo. A tentokrát to vyzeralo zvonka ako reštaurácia. Akože tu vyzerá všetko takisto. Či je to bar, či je to dom, či je to kostol, či je to... Áno. A ale prídeš tam, zaplatíš, dostaneš kľúčik, prezrečie sa a chceli sme sa ísť umyť, lebo po správnosti by to mal byť tak, že si umieš všetko, aj nosné dierky, aby si mohol vstúpiť, lenže sme nevedeli nájsť tie sprchy, to si tak sadnete na taký... So studenou vodou. Jak dementi. A majú si... Ale potom sme vstúpili a zistili sme, že aha, však tam sú sprchy. Tam sú sprchy, takže dementi sme sa na seba vylievali studenú vodu, Majo si narazil hlavu, jak... Všetky japonské budovy sú tak po môj krk. Takže moja výška, dajme tomu, že všetky japonské budovy sú jak moja výška. Čiže vysoké. Chvíľka nepozerám. Predstavte nám túto kolekciu, prosím. Kolekcia je pripravená tými najlepšími šičkami a šičmi. Je to samozrejme hodváb z 1% polyester 99%. To znie ako fajnový produkt. A farebné kombinácie, rôzna škala, môžete vidieť. Fakt sa to oplatí kúpiť. Nerozpadne sa to po prvom pratí, pretože to prvé pratie už sme spravili. Preto sa tá kolekcia volá mokrá kolekcia. Musím si rozchnúť sú to rôzne dizajny. Keď prídu do obchodu, tak to je presne vypočítané, že to bude mokré hodiny. Takže sme otvorení len hodinu. Nie, počkej, koľko do 10. 3/4 hodina. Nakoniec nie sú to vytrážne okná, ale sú to papierové výkuje. 13:09 by sme mali prejsť Mario. 40 minút, bude to plnká tlačenica, ale podľa včerajšieho Zen Mastera, takzvaného buddhistického, počkaj, to nemajú buddhizmus, ale to je Šintoizmus. Takzvaného šintoistického mnícha by sme mali inými slovami v jednoduchosti vytikov. Ale podľa mňa by sme mali stále vyžarovať aj tú našu kultúru. Takú tú opičí testosterón. Tak si myslím. To je nuda byť ticho, keď máš milión myšlenok v hlave. Súhlasím s tebou. Ešte tuto som chcel ukázať takú zaujímavosť. Veľmi zaujímavé. Dobre deň. Kolečko mi funguje zatiaľ nejako na chvíľku, ale podľa mňa za 10 minút budem nadávať. Nihao, priatelia, dobrý večer. Nihao.
Vítame vás už ďalšieho vlogu. Práve sme vyšli z fajnovej reštaurácie, mali sme... Počkaj, oni nevedia, kde sme. Nevedia, kde sme. Neviete, Tam kde musíme začať. Kde sme? No, sme v Onomiči. Také prístavné mestečko. Prístavné Hirošime. mestečko, ako z nejakého filmu. To je ako Bergamo Kde k Milánu. Ísť sa proste oddychnúť si na 2 týždne, vypať od všetkého. Fakt, túto muzička hrá, taká úplne jemná. Menej turistické. Nevideli sme, možno jedného turistu sme videli dneska, 2. Však sú v našom bytku. To je jedno, to je nepodstatné. Je tu menej turistov. Je tu menej turistov a ľudí celkovo. Čiže šance, že tu bude menej turistov, sú veľké. A nevieme, čo dneska podnikneme, ale každopádne dobre sme sa najedli. Boli sme v čínskej reštaurácii vedenej Japoncami a bolo to fakt, že dobre. Dneska sme sa už úplne že zhodli na 100%, že Asahi je najlepšie pivo. Pretože nie je tam jačmeň, ale je tam rýža. Ostatné zloženie je také isté, ale tým, že tam je rýža, tak to pivko nemá takú hnusnú, takú jačmeňovú pachuť, ale je to také čistejšie, také, Takže nezanecháva pachuť absolútne. tak, Úplne, že tak. ani neviete, že ste pili pivo. To je jak voda, aj sa tak pije, jak voda. Aj sa tak pije, jak voda. Takže jak sa overí, Veľmi ľahko ide dole. Asahi je momentálne náš denný chlieb. Pijeme ho na dennej báze, ale udržujeme pitný režim. Budeme ho piť aj do konca výletu. Nedajú sa to kúpiť žiadne drogy, nie je tu povolený nikotín, takže jediná droga, čo tu je Asahi. Pozor, nikotín je, ale iba v normálnych cigaretách. A majú ma tu presvedčia už asi, neviem, Že 6. 7. deň, mali by neviem, sme vyskúšať japonské cigarety. Mali by sme vyskúšať japonské cigarety, ale ja už, jak vidím tých Japoncov, počúvajte, oni idú po ceste a že a vypluje to na zem tú slinu, vyťahnutú z Achillovej pety. A verím si, že toto nehodlám mať takéto hlieny aj ja, takže si absolútne nezapálim ani jednu. Asi, Japonci sú veľmi slušní. Snažia sa byť Sú stále ticho, ale keď to je na ulici, Na ulici alebo na záchode. a doje na Počuj. to, tak chrachel ide jak nič. Počuj, on príde na ten záchod a to hneď chráchel do toho umývadla do stredu a tak si ujebe na celé záchody, že to si ešte nevidel. Akože nechutiaci riadne. A to Takže- ešte neviete, jak som bol na veľkú. Išli sme na Fushimi Inari. No bola to nejaká station pri Kyote, ale boli tam miesto záchodov Ríny. Áno. Ja som otvoril dvere a pozerám sa, že čo tu mám akože robiť, či sa mám šmyknúť v tom, alebo že či to je nejaký tobogán, alebo čo s tým máme robiť. A potom bolo nakreslené, že tu si mám čupnúť. Čupnúť si, jak v lete niekde na rybách, alebo jak baby, keď idú za kričky. Tak som si proste šupol. Vykonal som, čo som potreboval, podúmal som a odišiel som. Ale bolo to veľmi divný zážitok a keď si to porovnáte s bidetami, čo sú jak pohľadenie na vašom zadočku, tak to je neporovnateľné. Záchody sú niečo, čo máme veľmi pozadu a Japonci sú v tomto úplne v inom svete. Tumber. Nahrievané Sice toaletný papier. Toaletný papier máme určite lepší. Toaletný papier je taký, Ale- že keď si dáš pár centimetrov a ide si ten zadok, tak je veľká šanca, že si pichneš prstom. To sa mi ešte nestalo. Ani mne. Ale preto si tak nabalujem viacej, je lebo to jednovrstový toaletný papier, takže je to Áno. taký tenký, hnusný. Áno. Ale akože vyhrievané sedanky a rôzne záchodnovacie funkcie, jak Telefón. telefón, Jak iPhone. To môže robiť všetko. A ešte, aby sme sa vrátili k ubytku, tak ubytko je taká tenká ulička, kde sa mestí jeden človek a keď sa aj obcháš do tej uličky, tak musíš kráčať 50 metrov, a 50-40, to je jedno, a otvoríš sliding dvere, vôjdeš dnuka a tam je to také, tak neskutočne také útulné. No. Že sú tam hneď tatami, my sme vypisovali formuláre alebo také tie úvodné dokumenty a tlačali sme pri tom, to sa nám asi nestalo. Sice, hej, spanie bude také, že sú tam dvojposchodové postele, hneď vedľa seba všade, ale vyzerá to veľmi dobre. Hrala tam gitara. Hej, ten priestor je na 100% efektívne spravený, každá špára je využitá, všetko je proste veľmi super. Tak.
No A každopádne tento vlog už má 6,5 minúty. A takže aby sme to poslalo, tak to dnes ukončíme. Možno nahráme druhú časť, ale ideme vyskúšať ešte nejaké baríky, ideme vyskúšať onsen, dobre sa vymočiť a uvidíme. Ale akože treba vymočiť. Treba vymočiť. A zajtra ideme na bicykle. Už sme si dohadovali aj, že kde ich požičiame. Takže je toho tu veľa všeho. Akorát je vlak. A neviem, či ho je vidieť vôbec. Už odišiel. Takže tak. Sayonara. To ľudia sú šialení, ale vedia spievať nádherne. 朝も夜もないここは二人のステージ夢の続きはまだ Going Mrzlina. Mrzlina. Why? Liquid sunshine, it's raining a lot. Liquid sunshine. Cikády. Ticho. Však, lebo oni sa presúvajú. Čo? To sú cikády. Ja som si 100% istý, že sú cikády. No však, lebo som ju videl, jak odletela. Presne tak. Pozri, teraz, prečo to prestáva teraz? Lebo to ide hore. Nie, pozeraj. Pozri, prečo? To je na inom kábli. Teraz je to z dola. To nie je možné. To nie je možné. To na piči, to sú kokotiny. Počkaj na ďalší. Sú to cikády. Teraz ide ďalší, hej, teraz. Áno. Čo? Toto je kvôli tomu, že ide ďalší. Musíme počkať, kým... Opýtaj sa tých ľudí, čo si myslia. Aby sa spýtali. Ejo. Alebo nie, priatelia. Už dlho nebolo. Ne, na Cikádovom ostrove. Nie. Sme na Senjoju. Ale každopádne sú všade cikády. Bola to ako observatórium, vyťahnem vás hore taký... To je lanovka Budková. A my sme si mysleli, teda ja som si myslel, že to nie sú cikády. Ale že to je tá lanovka, čo by teraz sedela. Ale nesedí, bohužiaľ. Ale nesedí. Ale sú len na jednom mieste, The sunset at the palms take me to the sunset at the palms, liquid sunshine. Liquid sunshine.
is gone, but the sky is gray. Liquid sunshine, it's raining a lot. Liquid sunshine, the water is hot. Yeah, so take me to the sunset at the palms. Take me to the sunset at the palms. Liquid sunshine. Liquid sunshine. Prosím pekne, ideme japonskou džunglou, z ktorej není momentálny východ. Stratený v Madagaskare. Král Julian sa na nás vyjebal. Nič, do 5. musíme byť naspäť, pravdepodobne, bo na myši. Posí, A uvidíme, či to zvládneme. posí, Lebo možno nás zožerú chrobáky dovtedy. posí útečne. Hurikán to je práve. Chyba. Bicykel odfúklo, cedulu odfúklo, za chvíľu aj nás odfúklo. Všetko. Fyzicky nás odfúklo, mentálne dožívame, ale dostali sme zadarmo makaronku k matcha latte od nášho nového šikmokého bro. Nám rozumie tak 3% to, čo robíme, či hovoríme. Ale to stačí, to stačí. Netreba veľa. I was your day, bro. Yes. Áno, to sa stalo. Mali sme sa dosť dobré. Boli sme pri mori. Skoro sme sa vykúpali, ale bola zima, tak sme nešli. Videli sme asi najkrajšie Japonsko teraz. To hej. Toto bolo 10 z 10 určite. Ráno cikády na ostrove, teraz po obede znova ostrovy, ale na bicykloch. Ale kopce akože boli zabíjacké. Také nohy mám. Tak zobor. Ale tak 10 krát za sebou. No, takže nebolo to úplne jednoduché. Nebolo. Takže ja si nesadnem asi. Ja som za to povedal. A tak no. Ideme do Hirošimy momentálne, ideme na Shinkansen. Chceli sme ísť do Onsenu, ale už je dosť hodín. Takže momentálne iba Shinkansen a potom Hirošima Onsen. Fajno, to vysmradíme. Tak. To je... že nech vedia, že čo sú to za playlisti, zwei Slovaky. Boys. Tak, vyzujeme sa pri check-ine a Cibula vysmerať. Cibula. Vyštípe oči, do šikmy. Dobre. Adios. Vítame vás z Hirošimy a toto je momentálne naša izbička. Tu máme plazma, 75 palcov, 120 je malo 240 Hz, OLED, 5K, všetko možné. Tu som málo povedal na dnešné inovácie. Je to ryokan s tatamami, matrac, tu máme zelený čaj, tu máme smradlavé nohy 1, smradlavé nohy 2 a výhľady. Máme výhľad? Výhľad, pozri sa. To je stena, hej? Výhľad. Toto je výhľad. Prosím pekne. Susedom do okien. Tu niekde môže byť, tu keď tam niekomu padne telefón. Počujete, no.
Čiže takýto štýl, ale tu je fajn výhľad. Hej, tu zase máme výhľad. Trošku som videl, že začalo poprchať. Má pršať dnes. Ale takýto výhľadík. Perfektne večer na osnovu. Chcem ísť do Osenu, lebo kandlíme. Takto. Bam, bam, bam. Čo poviete? Nám sa to páči? Nám sa to páči. Nám sa to páči. Nám sa to páči. Pohostinečko, telka prvýkrát, fajnové. A pustíme si nejaké japonské rádio. Nejaký japonský šláger. To by sme mohli. Japonské show. Dobre. Chceš niečo povedať na záver ešte? Na záver. Som rád, že som rád. Tak, tu sú ešte bezdomovci vychovaní. Týpek ma poslal dopredu. Týpek vypadal celkom questionable, takže som rád, že Hej. takéto to bolo. Posun kovareč, pomohol. Dobre, arigato. Leje, Majo. Leje. Jak z kahlu. Môžeme sa vymočiť a vyjdeme von a môžeme sa močiť znova. A aspoň sa ideme nájsť. Sayonara. objednal kýbel. Kari. Katsukari kýbel. Takéto pekné reči. Konnichiwa. Kde nechal, priateľ? Kde sme? Na rooftopе, na vodnej. Máme tu private miesto, pivko, zaplatíme síce pokoľko peňazí, ale sme si ročíme iba raz na jedno. Ale my si to môžeme dovoliť. My si to môžeme dovoliť. Ľudia, netreba sa vzdávať, treba pokračovať vždy, treba veriť.
keď si jaz na zemi, tak vždy sa vieš postaviť, vždy sa vieš na znova dostať, tak. A Bitcoin pôjde hore. A ak by ste chceli zľavý kód Naigato, Davichi, 10%. Na Asahi alebo Kirin alebo na Vodnústo. Čo si vyberiete? Čo si poštuje Bitcoin a že teda pôjde hore. Ale s našim kódom pôjde dole. Áno. My si určujeme budúcnosť. Majte sa, peace. Hirošima je mesto písu, takže choďte s týmto mierom ďalej vo svojom živote. Zdravíme vás. Krásny finančný piatoček. Prichytený ako pri prvej cigarete pod váhou odkazov chystá. Japan, baru desu, drinky, whisky. Busan, stretli sme Japanese people. Poďme si tancovať. No, ideme tancovať. Blinká, to na kolo to čo? Boli sa práve zarami. Tu sme ale ešte neboli. To, čo je ideme rovno a potom dole. A tu sme neboli ešte. Tu sme neboli. Tak ale preskúmame. Skúmanie od 2 ráno. Nice. Stretli sme sa s Japoncom, Austrálčanom, ktorý nás pozval do svojej vlasti za letenku 1800. Hej. Môžeme si dať po Japonsku. Teraz by sme mali ísť dole. Doľava? Koľko doľava chceš ísť? Koľko dole ste? Dole ešte. Hej. A tak skontrolujeme mapy, dobre. Lúčime sa, lebo majú slabý kus. Prečo sa lúčime? Dobre, Dovidenia. No. Takže musíme ísť podkom. A dali sme si challenge, že ideme bez mapy a už teraz viem, že túto oblasť sme v živote nevideli. Takže... A potom pôjdeme naspäť taxíkom a zaplatíme 40 €. Ale nevadí, však čo už. Majú vži sa do kože Austrálčana. Let's go fucking get a drink. There isn't in a bar. What the fuck? Hej. Potom dojde random týpek, povie, že bol už v 6 baroch. Ešte raz mi vstúpiš na topánku. Dement! Čo ty grifín? Vieš, koľkokrát si mi už vstúpil na topánku v Japonsku? Koľko? Veľa krát. To nehodlám tolerovať, Marian. Čo s tým spravíš? Vieš, čo s tým spravím? Zoberiem si nožík a tieto spodné, toto, čo tu máš, tú podrážku, tak ti ju vyrežem. A budeš chodiť na boso. Popiči, ja tu si stále... Budeš chodiť v sandáloch, jak pojebaný Ríman. Nič sa nezmení, vôbec nič. Čo sa nič nezmení? Nič sa nezmení. Všetko sa Pozri, zmení. epilepsia je pred nami. Končíme vlog, lebo absolútne neviem, kde som a už... No a čo s ním? Všetko vedie k Bohom. Tak vám poviem, že bez Google Map a bez internetov je ľudská rasa úplne vyhnutá. Úplne sme useless. Tak ale sme najebaní, tak čo čakám. Nie sme? Sme sociálne unavení. Sociálne unavení sme. Trošku sme pekili pár a trošku. Malinko. Sme sociálne unavení. Tým pádom by sme mali ísť doľava. Toto sme videli tento šarajn. Teraz sme ho videli, že? Nie. Pádom sme. Predtým ešte. Kedy predtým? V minulom živote? Išli sme okolo šrajnu včera. Toto sme nevideli. Videli? Toto? Áno. Absolútne. Áno, doľava. Tu sme išli okolo. Nie, tadiaľto. Majo. S Majom za posledný týždeň som si veľa odžil. Tu kričia opäť ľudia. Tadiaľto. Nič, ja idem sám. Počkaj, Majo má kľúč. Majo! On je niekedy jak pes. Pes, ktorého stratíte z vodítka a on niekde ide. Niekde na nejakú územie, on niečo zacíti, nejakého cudzieho psa a potrebuje tam ísť z nejakého dôvodu. A nikto nevie prečo. A potom ho v živote nájdete. Tak vyvesíte plagaty a nejakým spôsobom on dojde naspäť. Ale ja toto nehodlám a idem ďalej sám.
možné, že jeden z nás sa stratí, ale typujem, že to budem ja. Lebo on sa išiel schovať a pozrieť Google mapy. A idem spraviť to isté. 2 hours later. Ukážem vám túto progres nášho výletu, kde sme úplne sa rozhodli do piče mimo map. A tuto David za 20 sekúnd toc. Lebo, no, akože ja nechápem, čo sa tu deje. Jednoduché vysvetlenie a to je, že potrebujeme spánok, ale doteraz sme nepotrebovali spánok a zrazu nastala sekunda, minúta, kde potrebujeme spánok. Zrazu, doteraz minútu dohodu sme išli, ideme bez map, čo si, ideme doľava, ideme, čo sme neboli, ideme taďalto. Ozval sa moje dospelé ja a zistili sme, ja som sa išiel prejsť do šrajnu, sa pomodlil. A zrazu ideme podľa map. Vidíš, možno, že sa pomodlil na pomohol. Každopádne, išli sme úplne zle. To by to bol čakal. Išli sme zle. A potrebujeme spať. Je to 27 minút domov, to nemôžeme ísť na opačnú stranu. Jakže a čo? Čo to teraz bola čo? Môžeš mi dať, že som zapal tej mapy, to by sme išli ďalšiu pol hodinu na opačnú stranu. Ale mi to je jedno. Vieš to explorovať. Jasné. A zajtra budeš čo robiť? Zajtra budeš iba cestovať do Tokia 4 hodiny. David sa zestral, vypínam blok. No tak ty si absolútny amatér. Akože, to by škôlka vyskočil. Dámy a páni, to bolo veľmi chabé. Hábil by som sa. Ešte ani by som nešiel do Tokia, išiel by som domov, keby dám takýto výkon. Domov by som išiel. Aby som si radšej Kobe steak v Kyote, než toto spôsobil. Dlho sme sa nepočuli. Konnichiwa, priateľia. Majo je zažraný do anime a rozbaluje milión suvenírov. Loži a klamstvá to bude. Nachádzame sa v Tokiu, blízko Ueno Station. Po celom dni tu máme takúto odmenu. Sú to... Nie sú to jahodný. Biele kamene. Ochutnávka jedna. Budeme mať tu čest teda. Boli nejaké 600 jenov v nejakom random obchode. Musíme dať si tam naraz, ale to nemôže takto ísť. Cheers. Chutí ako menej sladké, menej vodové jahody. Nie je to asi najväčší zázrak, čo som kedy jedol, ale keby mám zavreté oči, niekto mi to dá do úst, tak si povieš, že jahod. Že niekoho jahod. Neviem, čo som čakal od jahod. Asi jahody. Jahody. Niektoré sú také viac začervenané, ale nič špeciálne na nich nie je. No nič, tuto ukončíme. Ale jahody sú dobré. Jahody sú fajn, máme sa my fajn. Sme rozbití. Nič nám nevychádza. Objednal som si úplne na hovno jedla dneska. Nadišli sme si asi hodinu a pol logistikou a ďalšiu pol hodinu asi tu v meste. A už musím jesť, lebo majú mi to všetky jahody zjeť, takže čaute. Ale kľudne ešte budeme.
arigatou gozaimasu. Krásny finančný piatoček. modré vlaky, modré železné konštrukcie, modré oči. Že tu spím ja. Tu strávime dnešnú krásnu noc. A Majo spí tu. To je naša sedačka. Tu máme, tuším, skriň. Skriňa by tam mala byť. Skriňa by tam mala byť. Alebo aj nie. Narnia. Čo je? Počkaj, budeš sa... Čo je to? To bude kúpelka? To je vážne skriňa. Ale to najlepšie
je onceník. Sice na nohy, Ale keď sme dospeli, tak sa strašne museli. to neviem. Kalabajky. Teplá vodenka. Vyšlo nám slnečko. Oceán. Toto je.禁止となっております。タバコを吸う方は護岸にある所定の場所で、ゴミは所定のゴミ箱へお願いします。白良浜の自然をみんなで守りましょう。ご協力をお願いします。Nevieš. Ledva ide. Dosť.景色の中、君だけが止まって見えた。君と出会ったあの日からパタリと夜夢は止んだよ。土の中で待ち焦がれた叶えるその時は今だ。重力か眠りにつく千年に一度の今日、花火の音に乗せ僕らこの星を出よう。彼が目を覚ました時連れ戻せない場所へ、せーので大地を蹴ってここではない星へ行こう。もう少しで夢の向こう、もう少しで夢行こう。もう少しで夢の向こう、もう少しで行こう。もう少しで夢の向こう、もう少しで夢の行こう。もう少しで夢の向こう、もう少しで夢に僕らでも張って浸るべき
Dostali sme kýbel. A pivem do múčka. priatelia. Níhau, priatelia. Vybavili sme to. Potička s Číňanmi. Ale znova nám to vyšlo nejako. Chcem máme tak 3 prestupy a budeme tak, keď nás traktor prejde, alebo valec, taký rozbitý. Ale vyždívame z nich všetko. Chechtáče. Chechtáče. Dáme si penízky, dáme si raňajky. Dostali sme tip od našich nových kamarátov, Slovákov, že ako a kde napísať. Takže uvidíme, čo z toho bude. Dostali sme takúto peknú izbu, konečne bývame jak ľudia po 2 týždňoch. Vodička, One Harmony, prosím pekne. A sme hneď na letisku, čo je výhoda. Aj nevýhoda. Aj nevýhoda, ale... A hneď ak staneme, check-in o 11, check-out a môžeme ísť na letisko. I check-in kufre. Takže tak. A potom môžeme, neviem. Potom môžeme skončiť naše životy, lebo ideme do Beijingu, z Beijingu do Shenzhenu a zo Shenzhenu do Viedne. Odpali nám aj posledné záviny mozgov, ktoré máme, ale... Najväčší challenge bude Beijing, dáme 2 hodiny a tam nám dajú ešte luggage, takže luggage si budeme musieť čekovať znova. Takže Maja vyhodia. Takže, to som zapýtal a nebudú kontrolovať veci, takže je to v pohode. Takže ideme využiť posledný čas, čo tu máme. Tak ideme ešte do Osačky, ideme si pozrieť Osaka Castle a neviem čo ešte. Dať si pivo. Dať si pivko a dobre bude. Dobre bude. Arigato gozaimasu.
posledné momenty. No, posledné momenty. To, nie v Osake. Japonsko. Bolo to arigato gozaimasu. Bolo to 10-10. 10-10. Peniaze bola. Ešte môžeme otočiť, ako to tu vyzerá. Takto nejako. Čiže bude nám za tým smutno. Mali sme dneska fajnové fočko, 10-10 u Vietnamcov. Pozrite. Potom sme si išli točiť gaču. A snažíme sa to predať, lebo sme vytočili sme duplikáty. To je jak na CS-ku percentové skiny sme vytočili. Ale Majo vytočil dobrých Pokémonov, dvoch, a vytočil z Naruta. Koho pozeral? Kakashi sa vytočil. Kakashi. A toľko asi k tomu, asi sa sem vrátime. Takže veľmi to nám je tu. smutno už teraz, keď odchádzame, ale proste musíme ísť. Život ide ďalej. Ťažko si to predstavuje teraz, odsledový život. Ale musíme sa vrátiť pre Joeltonov a Okinawu a rameny a sushi. Všetci tu tlieskajú si tu na songy. Všetci sa tu na teba usmievajú. A tak no. Takže sme si strátili auto. O 10 minút nám ide autobus, teda vlak. A keď ho nestihneme, tak buď pôjdeme loďou, alebo to preplávame, alebo budeme spať na lavičkách, alebo 2 dní pešky. Čiže šance sú mizivé, ale vidím to tak, že budeme plávať. Ale my sa nemýlime a už sme skúsení japonskí turisti, takže tentokrát dáme na prvýkrát a dostaneme si Je znamba. Takže toľko k tomu. Sme radi, že ste nás sledovali až do konca. Dajte like, odber, zanechajte nejaký srdcerberúci komentár a my sa vidíme na Japan Trip 2.0 alebo aj na nejakom inom. alebo aj na nejakom inom. Ešte to nie je vyučené. Tak. Učíme sa. Deň, Polka, teraz čo majú. Krásny, nezávislý, finančný, ani neviem aký deň, lebo tak nám to je, toľko máme peňazí. Sme tu na letisku, máme tu hotel na letisku, máme tu loso na letisku, máme tu strop na letisku. Aha, jaký strop. Doma je takýto strop, to je naša obývačka. Rovno do obývačky nás odviezla limuzína, vlak. A teraz vás prevedieme našim hotelom, ktorý sme dostali úplne zadarmo, lebo sponzorské naše spolupráce a tak ďalej. Toto sme dostali ako dar. Teraz vás zavedieme do našej tajnej komnaty, ktorá je jediná svojho čísla. 407, nikto nemá ubytko 407. Ani nevieme, jak sa ten hotel volá, lebo nám je to jedno, v toľkých hoteloch nevolím. A máme luxusné raňajky. Prechádzame momentálne galériou, našou súkromnou v tomto hoteli. Je tu poukazovaná kaligrafia. Súkromné dlažby. Súkromie. Všetko to je súkromné. Naše. Autogram. Počkaj, toto nejaký plebejci. Teraz sa môžu predať minimálne za 15 000 eur. Toto nám tu nachystali, to si bereme za kalkulátor. Nebudeme otáľať, už sme skoro na izbe, tu sú naše práce. Stadiaľ pôjdeme, ale to už... To už je súkromné. Tak sa bude lišťať, že by osleplo všetkých. Aj by to vypadlo. Závideli by ste a na čo? Akože
To sú naše dvere. Určite sa. Jo, priatelia, ideme z Číny. Je tu veľa ľudí. Mysleli sme si, že sa nám ujdu voľné trojmiestne sedadlá. Namiesto toho sme v strede, bez okna, načkaní 11 hodín. Ale už sme po 2 letoch, to netreba zabudnúť. Presne. Po 2 letoch, 10 check-inoch. Od druhej letíme, lietame. Letíme jak vtáci. Keď si niekto niekedy myslel, že ja by som chcel byť jak tento holub, alebo tento vrabec, tak nechcete lietať. Je to zláve. Veľa check-inov v Číne. Aj tí vrabcov stopujú v Číne. Nejak sa zabavíme, dúfam, že sa opijeme, aby nás mohlo vypnúť. Je tu veľa všego do tego pospiratov. Akože mali sme dobré chalky. Počítajú nás jak v koncentračnom tábore. Skapal som. Tak. Takže komu srandy. Na záver.